moju nohu dneska, vidíte, kámoš, dneska robíme experimenty, fú. Som veľmi zvedavý, že či mi to vyjde, lebo fú. Ja vám poviem hneď, čo idem robiť. Mám tu Coca-Colu a Mentos. Keď mi to vyjde, ja sa strašne teším. Veľmi sa teším. Keď bude náhodou celý objatý, tak čo už. Dáme chvíľku takto. Dneska tam dám iba 3 mentosky. 1, 2, what the hell? Juj, to mi nevyšlo, prepáčte. Akože celú Coca-Colu mi to minulo. Tak asi už ďalej to nepôjde, akože. Ne, nepôjde. Dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Nezabudnite hodiť like a odber a čus.